A čaute, ešte keď toto video začne, je to film o divnom susedovi. Prajem vám veľmi peknú zábavu pre druhú časť. Nazbierajte 3 lajky a dáme druhú časť. Užívajte zábavu. To naozaj? To reálne... To zabili ľudí? Niekto zabil ľudí, ty kokos. Fúha. Teraz nič, ja to idem vypnúť. Teraz ja pôjdem asi nakúpiť, lebo nemám dosť zásob, takže pôjdem nakúpiť, no. Už nasťahoval sa nový sused, chcem sa kúknúť na jeho dom. Hrozne ma to zaujíma. Ukáž. Tento dom. Chcem sa s ním zoznámiť, lebo ešte som ho nevidel, jak vyzerá, ale uvidíme. Možno sa niekde stretneme, ja neviem. Takže ja idem teraz nakúpiť. Takže idem dole po schodoch a dúfam, že budú mať ešte otvorené, lebo už je dosť hodín. Takže tak. Dobre, mám tu auto. Idem si ho dať. OK. Parkujem to. Dobre, idem. Dobre, môžeme ísť. Dobre. Už asi málo ľudí chodí po cestách, takže môžem ísť rýchlejšie. Už ani červené nefunguje. Dobre, takže ideme tadiaľto. Ale nejaké auta tu aj chodia. Takže je to v pohode. Dobre. OK, už sme tu. Tuto zaparkujem. Dobre, a teraz je najhlavnejšie zatvoriť dvere. Dobre. OK, takže ideme. Zoberiem si toto, vozík. Môžeme ísť. Dobre, takže nakúpime Coca-Colu, to nám bude dobré. To bude dobré na nejaké filmy. Potom nakúpime nejaké chrúmky. Dobrý deň, pani predavačka. Dobrý deň. Á, dobrý deň. Joj, dobrý deň. Andrej, tuším, že... A počkaj, vy si ten nový sused? Áno, ja som pán David, vedľa bývame seba. Dobrý deň, lebo ja som už veľmi veľa vás hovoril, že chcem sa s vami stretnúť, ale môžeme... Áno. Chcel som sa... A ja som... Áno. No, hovorte, No, pani. chcel som sa nejak porozprávať, že prečo ste sa tu odsťahovali. Viete, také, proste som sa chcel s vami stretnúť. Dobre. Tak môžeme sa niekde stretnúť, keď chcete. Môžeme aj u mňa, viete, môžeme u mňa a môžeme sa porozprávať, prichystám nejaké jedlo pre vás, všetko spravím. Tak radšej u mňa, viete prečo? Lebo ja ešte sa sťahujem a nemám dosť vec. Takže u vás? Takže u vás? Áno, u mňa. Aha, dobre, okej, tak u vás, o koľkej by ste tak mohli ísť? O koľkej? O 6. Asi o 6. Prepáčte, trošku som zachladnutý. Nevadí. Tak o 6. tak prídem. A dneska? Veľmi sa teším. Takže Áno, dneska. Dobre, tak ja idem teda na kasu. Dobre, ja ešte tu budem. A Andrej? Áno. Veľmi sa teším. A ja sa teším. Dobre. Dovidenia. Ďakujem, pani predavačka. Ďakujem. Dovidenia, 32 €. Dobre, tu máte. Ďakujem. Fú, tak to bolo dosť divné, to jak sa správal. Akože, podľa mňa správal sa dobre, ale tak divne sa smial, to čo bolo? Kto parkuje takto motorku? Ale dosť divne dneska. Dúfam, že bude dobre. Takže prídem k nemu. Je to akože sused, takže by to mohol byť dobrý človek, takže ja idem domov. Takže no. Dobre, už parkujeme. Zaparkujem tuto. Teraz je najhlavnejšie vyložiť nákup, lebo musím ho vyložiť. Dobre, takže loknem auto zamknuté a môžeme ísť.
Dobre, takže dúfam, že to bude dneska dobré. Máme sa stretnúť u ňoho. Takže dúfam, že to bude dobré. Prajem, aby to dobre dopadlo. Takže tak. Dobre, teda ja idem vyložiť nákup. Dobre, už som ho vyložil. Takže teraz tu máme dosť jedla. Dám si niečo si dám. Čo som kúpil? Kúpil som kukisku si dám. Dobre, zjem si ju. Dobre, a teraz by som navrhoval, čakaj len, keď mi niečo napíše, že kedy pôjdem. A zatiaľ si ja idem kúknuť telku. Fú, ale dobré raňajky tam robia. To by som si mohol niekedy spraviť. Až mi dostal som na to chuť. Fúha. Ty kokos. Nerozumiem. Že sa stretneme u mňa. U mňa sa stretneme, lebo ja som si myslel, veď sme sa dohodli, že sa... On asi zle pochopil. Proste sa u mňa stretneme, OK? Lebo proste... že hovoril, že... Áno. Fú, to je divné. Dobre. Sme sa dohodli u mňa, lebo my sme si to splietli, takže sme si ešte napísali, ale u mňa sme sa dohodli, hej, takže... Dobre, čakáme iba na tú 6. A dúfam, že ešte niečo pôjde v telke. Dobre. Musíme už iba čakať, takže dúfam, že už čoskoro príde a treba mi ísť trošku na vecko, tak idem sa vycikať. Jej! Dobrý deň, ty vy, čo tu robíte tak toto? Však si mňa nezaklopali. Ja som vám zazvonil, možno ste len nepočuli, ale dohodli sme sa o 6. však, takže som prišiel o 6. Áno, dohodli sme sa, takže všetko... Ináč, tu je pre vás toto je. Táto sušenka je veľmi dobrá, lebo v mojom meste, kde sme žili s mojou manželkou, tak tam robili naozaj najlepšie, dobre, sušenky. Takže... Ďakujem. Choďte už na toaletu, aby som vás nezdržiaval. Dobre, ja okej. Dobre, už som z vecka. Dobre, môžeme si sadnúť? Prepáčte. Pardon, ospravedlňujem sa, že som vás vystrašila, ale poďme si sadnúť. Len som písal nejakej. Aha, dobre. Komu ste písali? Niekomu mi písal, neviem prečo. Dobre, ja sa iba chcem spýtať, lebo my sa chceme tak zoznabiť, nie? No, že ja sa chcem spýtať, že vlastne prečo ste sa odsťahovali? Ja som sa odsťahoval kvôli mojej manželke, lebo zomrela. Zomrela, keď som tam bol v tom meste a všetko, keď som išiel po jej smrti, mi pripomínalo ju, viete. Lebo vy si mi poslali taký divný obrázok v nemocnice. Nechcem radšej o tom rozprávať, dobre. Neviem prečo, ale mám zvláštne zvyky. A niekedy neviem ich kontrolovať. Takže... Takže, prepáč, že ja som vás nechcel nejak ako uraziť, ale ja som sa chcel iba spýtať, viete. Že čo, prepáčte? Bol som zamýšľaný. No, že čo? No, že nechcel som vás uraziť. Nevadí. Andrej, vy ste dobrý chlap. Áno, aj vy ste dobrý. No, ja som, takže vlastne môžeme sa ešte aj niekedy stretnúť, niekedy aj u vás napríklad, viete? Dobre, iste môžeme. Tak veľmi mi to urobilo dobre, že som sa s vami stretol. Ďakujem. Ďakujem, dovidenia. Ja vám otvorím, lebo ja to mám zavreté. Nech sa páči, môžete ísť. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. A David? Áno? David, prepáčte. Andrej. Ešte sa potom stretneme, okej? Áno, dobre. Čaute, dovidenia. Dobre, tak akože... Neviem, či to bolo úplne najlepšie sa s ním stretnúť, ale bolo to dobré. Vidím, že ide preč, takže to je v pohode. Vidím cez okno. Dobre. No, akože bolo to s ním dobré. Ale ako, neviem, chudák, že mu zomrela tá manželka, lebo je to dosť divné, lebo
pošle mi takú toto správu. Možno, že to je normálne, ale nevadí, no. Dúfam, že sa s ním to polepší, dúfam, že si niekoho nájde, no. Aby už bol šťastný. No, takže asi tak, no. Takže, ale je to dosť divné, že mi poslala takéto fotky, lebo poslala mi jednu fotku a bola dosť divná a to je tá, že je v nemocnici a na čo by mne by to poslal, viete. Je to také divné, napíšte do komentárov, že prečo by to poslal, že je to... Zase mi niečo poslala. Fuj, no tak toto je divné. No nič, ja neviem, toto je fakt divné. Mám ísť na políciu? Ja idem asi na políciu, lebo divne sa kontroluje a čo keď to je nejaký človek, ktorý ma môže nejak zabiť potom a viete čo, radšej ja idem na tú políciu, lebo necítim sa dobre s tým. Preužijem teda na to auto, na tú políciu. Jej, musím ísť. Ježiš, tam je ten sused, no nič. Ja idem na tú policajnú stanicu, lebo to, čo on mne posiela, tak to je dosť divné. Lebo akože zase mi niečo poslal. To čo je? A teraz to zmizlo? On to jak removal, jak keby, že to, toto odstránil tú fotku, on mi to poslal a hneď toto odstránil. Tam bola nejaká dievčina a smial sa. Tak chápete tomu? Ja nechápem. Dobre, ja už parkujem pri policajnej stanici. Dobre, teda ja som už zaparkovala. A teda ja už idem na tú policajnú stanicu. Dúfam, že budú že budú normálni. Dobre, dobrý deň. Dobrý deň, chlapče, ako sa máme? Dobre sa mám, ja som prišiel iba kvôli tomu, lebo ja mám suseda, ktorý mi poslal divné fotky a dosť to divne, napríklad teraz mi poslal pred chvíľou, jak odfotil dievčinu a smej sa nad ňou, takže neviem, je to také divné. Chlapče, ako sa voláte? Andrej. Andrej, a ten sused sa volá David. Dobre, David ako? Nájdem ho v databáze. David Samat. Dobre, David Samat. Chlapče, takýto neexistuje. Takže vymýšľa si tu, alebo... Čo, prosím, naozaj také existuje? No, prosím vás, pošlite mi tieto fotky. Dobre, ja vám to pošlem. Mi. Tu máte. Musím povedať, vypadá to trošku zvláštne, ale čo vy viete, možno to je jeho frajerka. A vy... Prečo by mi to posielal? Ja neviem, možno to je jeho vec, možno to má rád s frajerkou robiť, ale prosím vás, pane, máte nejakú, ja neviem, nejakú evidenciu, že on niečo zle robí? Či akože... Áno, mám, lebo, akože neviem, lebo napríklad... Nie, počkajte, nechajte ma dohovoriť. Zastavím vás tu. Ja mám takých plno pani Blaškových a takýchto, že pes im šteká, takéto. Ja na toto nemám čas. Takže povedzte mi, čo chcete povedať a ste sa to preč. Ja mám podozrenie, že robí aj zabíja, lebo napríklad poslal mi fotku, kde tá dievčina na ňu tam robí haha a ešte mi poslal fotku, jak bol v nemocnici a ukázal tam iba tú posteľ. Viete, keď sa niekto operuje a on mi hovoril u mňa, sme sa dohodli, že sme sa v obchode stretli, že sa stretneme u mňa, porozprávame sa, že prečo ste sa odsťahovali a sme boli u mňa a ja som sa spýtal, že prečo si mi poslali tú fotku, on taký, že lebo sa nevie kontrolovať, že lebo mu zomrela manželka, to je také divné, lebo... Pane, prečo? Nemierte na mňa. Robíte mi zle, robíte mi z času, vy vtipkujete mi tu. Ale choďte do väzby. Prosím. Choďte do väzby. Pomaly. Za mňou. Kde je väzba? Pomaly. Poďte tam.
Vtipkujete Prečo ma dávate? tu do dvojky. Idete do dvojky. Ma neváte. Tu budete na noc, dobre? Ale vy ste Na nejaký to, že divný vymýšľate policajt. si- Vy ste nejaký divný policajt, Čože? lebo akože ja tu niečo rozprávam a vy mi tu potom za čo dostanem basu? Počúvajte, ja mám dosť práce. Malý s koubojko, inými. ty si dovoluješ dosť, akože. Čo ste mi povedali? Koubojko, je to pravda. Nie. Ostanete tu noc, dobre? Už mám dosť. Zajtra ráno, ak nenájdete nejakú dobrú vec, že prečo on je podozrivý, tak vás nechám aj 2 noci, dobre? Tak som sa nahneval na vás. Buďte už ticho, dobre? Dobre, Mám dosť. akože čo si akože o tom myslíte? Ja ako teraz kvôli tomuto sedím v base. Neviem, píšte do komentárov, druhá časť vyjde. Jaj. Ježiš, ma zobudili úplne jakými blbcami som v tej base. To čo je za zvuk, blbci? Je spánok reálne. Voláte blbci. Boha. Kvôli tomu teraz neviem zaspať. Ale že vážne. Pre Boha, úplne ma zobudili. No nič, ja idem zatiaľ na vecko. Čo? Mne David poslal fotku. Ďalší urobený? To je hrob? Ďalší... Mne to teraz mizlo. Hej, akože toto bolo hrob. Čo keď on má niečo s tým, že zabíja ľudí? Aj v tej správe bolo, že zabíjali ľudí. Čo si o tom myslíte? Píšte do komentárov. Part 2 potom bude. Takže čaute. Uhu. Got kick.